Už ste niekedy mali pocit, že hoci hovoríte jasne, niektorí ľudia vám nerozumejú? Alebo ste sa cítili niekým nevypočutí, aj keď ste presvedčení o tom, že ste mu hovorili niečo veľmi dôležité? Skúšali ste rôzne komunikačné techniky, ale pri niektorých ľuďoch vám nič nezaberá? V tomto kurze spoznáte jednoduchý a účinný spôsob, ako zlepšiť svoju komunikáciu a vyriešiť podobné nepochopenie v práci aj v osobnom živote. Tak vítajte pri sledovaní úvodnej kapitoly kurzu Farebná komunikačná typológia, ktorú som vytvoril preto, aby som pomohol ľuďom pochopiť, že ak nám komunikácia s niekým vyjazne, nemusí to byť myslené negatívne voči nám. Ale vychádza to z istej hlbšej podstaty. Ako personálny konzultant sa u svojich klientov stretám s podobnými situáciami denne a vidím, ako poznanie princípov farebnej komunikačnej typológie zlepšia ľuďom život. Napríklad, mal som klientku, úspešnú podnikateľku, ktorá 20 rokov viedla desiatky ľudí v niekoľkých pobočkách, no trápilo ju, že si nerozumie s vlastnou dospelou dcérou. Bola z toho doslova nešťastná. Podobne som mal klienta, ktorý mal v tíme mladého, talentovaného človeka, no časom sa s ním takmer bez hádky nevedel rozprávať a zvažoval, že ho prepustí. Obom extrémne pomohlo zistenie, prečo sa im toto deje a ich vzťahy sa dostali na normálnu úroveň po pochopení a využití princípov farebnej komunikačnej typológie. V tomto kurze sa naučíte rozoznať svoj vlastný komunikačný typ a typy ostatných. Efektívne komunikovať s rôznymi ľuďmi z rôznych osobnostných typov. Riešiť konflikty, zlepšiť vzťahy a presvedčivo komunikovať svoje myšlienky. Tiež zvýšiť svoju sebadôveru v komunikácii. Tento kurz je určený prioritne podnikateľom a manažérom. Ak oni totižto nezvládnu efektívne komunikovať, stojí ich to vždy nemalé peniaze. V druhom rade je kurz určený každému, kto má vo svojom okolí človeka alebo skupinu ľudí, ktorí sú mu z nejakých dôvodov vzácni a trápi ho, že si s nimi nerozumie. Nie po obsahovej stránke, ale po komunikačnej. Nepočúvajú, reagujú podráždene, alebo sa komunikácii vyhýbajú. Často o sebe počúvam, že som ten, kto sa dohodne s každým. Nie je to ani náhoda, ani nejaký špeciálny talent, ani žiadna mágia a dá sa to naučiť. Keď sa to naučíte, nebudú vás zrazu všetci milovať, ale budú vás počúvať, budú vám rozumieť a vy budete rozumieť im. Na konci tohto kurzu sa aj vy dohodnete s každým. Zamyslíme sa spoločne nad týmto. Kto je zodpovedný za porozumenie? Ten, kto hovorí, alebo ten, kto má byť prijímateľ týchto vyslovených slov? Keď chceme niečo dosiahnuť tým, že niekomu niečo hovoríme alebo píšeme, tak my sme zodpovední za to, aby naše slová tá druhá strana pochopila. Ak ten, na koho rozprávame, podriadený kolega, manžel, manželka alebo naše dieťa nevedia, čo sme povedali, nie je to ich chyba, ale naša. O čom to vlastne teda je? Všetko, čo robíme alebo vytvárame, je nejakým spôsobom prepojené s inými ľuďmi. V rámci prežitia druhu sme odkázaní na spoluprácu. Aby sa naša spolupráca darila, musíme komunikovať. A aby nám to šlo zľahka, musíme vedieť efektívne komunikovať. Od nepamäti nastávali v tejto spolupráci problémy spôsobené komunikačnou typológiou jednotlivcov. Už Hippokrates popísal tzv. Teóriu temperamentov. Krv, slis, žlč a čierna žlč, alebo sangvinik, flegmatik, cholerik a melancholik. Každý človek je jedinečný a má svoje vlastné silné stránky a slabosti.
Zároveň vidíme typické opakujúce sa prejavy, podľa ktorých poznáme niekoľko typologických teórií. Určite aj vy poznáte rôzne typológie a už ste sa s nimi stretli. Určite ste počuli o introvertoch a extrovertoch. Ale tiež ste počuli o horoskopoch a to je tiež typológia svojím spôsobom. Teraz ovládnete farebnú typológiu, ktorá je pre denné použitie najjednoduchšia. Podobných typológií existuje veľa, no sú určené profesionálom. Upracme si teda pojmy. Každá osobnosť interaguje so svetom prostredníctvom komunikácie. Tak sa prejavuje. Preto osobnostná alebo komunikačná typológia je v podstate to isté. Farebná komunikačná typológia rozdeľuje osobnosti do 4 základných komunikačných farebných typov. Pomôže vám zlepšiť celkovú komunikáciu na všetkých jej úrovniach. Ak správne určíte, o akú farbu sa pri jednotlivcovi jedná, veľmi jednoducho budete vedieť identifikovať ich komunikačné preferencie. Využitie je prakticky neobmedzené. Kdekoľvek, kde dochádza k medziľudskej interakcii, tam sa stretávajú farby, ktoré spolu komunikujú. Farebná komunikačná typológia je jednoduchý nástroj, ktorý nám pomáha pochopiť, ako rôzni ľudia pristupujú ku komunikácii. Každý človek má svoj vlastný a jedinečný spôsob vyjadrovania a vnímania sveta. Farebná typológia nám umožňuje tieto rozdiely zjednodušiť a pochopiť. A prečo je to dôležité? Využitím znalosti o jednotlivých typoch môžete dosiahnuť zlepšenie vlastnej komunikácie, vytvárať úspešnejšie vzťahy, predchádzať konfliktom a minimalizovať nedorozumenia. Pamätajte na to, že každý z nás je jedinečný a môže kombinovať vlastnosti viacerých farieb. Farebná typológia nám však poskytuje základný rámec, ktorý nám pomáha lepšie porozumieť sebe a ostatným. A to preto, lebo v každom z nás dominuje niektorá farba. V tejto typológii hovoríme o týchto 4 farbách. A to je červená, rýchla, rozhodná, zameraná na akciu. Žltá, energická, kreatívna, zameraná na výsledok. Zelená, empatická, tímová, orientovaná na vzťahy. A modrá, analytická, orientovaná na detail. Aby to nebolo príliš jednoduché, každý farebný typ musíme rozdeliť na tzv. Vyrovnaný a nevyrovnaný typ. Prepínanie medzi týmito 2 polohami môže byť situačné, napríklad mám zlý deň, alebo patologické. Taký som. Takže zrazu tu máme 8 komunikačných typov. No a teraz to zjednoduším. Každý z nás má problém v komunikácii len s jedným farebným komunikačným typom. A zvyčajne tie ostatné nám nerobia žiaden problém. Čiže stačí sa naučiť komunikovať len s jednou farbou, v 2 polohách. Kurs obsahuje tieto kapitoly. Prvá je úvod, ktorý práve sledujete. Nasledujú kapitoly, kde opisujem detálne jednotlivé farebné typy, vrátane príkladov z filmov či seriálov, aby ste vedeli neomylne určiť svoj farebný typ osobnosti, ale aj ľudí, ktorých stretávate v bežnom živote. Druhá kapitola je červená osobnosť. Tretia kapitola je žltá, štvrtá zelená, piata kapitola je modrá osobnosť. V 6. kapitole rozoberám komunikáciu s jednotlivými farebnými typmi. Úvod platí pre všetkých a v podkapitolách si vyberte tú, kde je váš vlastný farebný typ. Nemusíte vidieť všetky, ale môžete. 7. kapitola je test na stiahnutie. Ak stále váhate, aká farba vo vás dominuje, otestujte sa pre identifikáciu vlastného farebného typu. V 8. kapitole si na záver zosumarizujeme kľúčové prvky nového poznania. No a v 9. kapitole vám pridávam bonusový materiál na stiahnutie, kde máte prehľadne opísané top komunikačné chyby podľa farieb
ktorým sa určite vyhýbajte. Tak neváhajte a poďte do toho. Získajte prístupové údaje, do kurzu stiahnite si prezentáciu, aby ste si mali kde robiť poznámky a pustite si rovno ďalšiu kapitolu. Úvod už máte za sebou.